Čaute ľudia, moje meno je Exploited a toto video bude tak trochu prank na Matúša. Skôr ako vám ho pustím, vám skúsim vysvetliť, o čo ide. Obchod Sector.sk nám venoval dve konzoly Xbox One. Dostal som ich obidve ja a Matúš o ničom nevie a ja by som ho mal nejako prekvapiť, ale mňa napadlo, čo tak skúsi trošku vyprankovať. Čiže som jednu konzolu normálne nechal zabalenú a tu budeme spolu otvárať a druhú som vybral z krabice. Tú krabicu som naplnil knihami a schoval ho za tento gauč, čo je tu. Skutočnú konzolu som potom zabalil do tašky a položil tam na kopu s balíkmi. Skúsim s tým Matúša trošku ponaťahovať. Budem mu hovoriť, že tá odbalená konzola je naša, no potom úplne, že je iba moja, že som srandoval. Poviem mu, že jeho skutočná konzola je tutok za týmto gaučom, ale on zistí, že v tej krabici sú iba knihy. Bude celkom sklamane, typujem, a potom mu vlastne poviem, že skutočná konzola je tam niekde medzi tými balíkmi. To uvidíte. Budeme sa tešiť na tie jeho reakcie, preto nastavím aj tam druhú kameru, takže uvidíme všetko. Na to sa teším, ľudia, užívajte video. Čaute ľudia, môj meno je Exploited, toto je Matúš. Čaute. A dnes sme tu kvôli jednej špeciálnej udalosti. Bude to taký unboxing niečoho, o čom Matúš absolútne nič netuší a je to tutok. Takže Matúš, ako si pripravený, ako sa tešíš? No vychválili si to úplne do nebies, takže pokiaľ to nebude nejaká úplne geniálna vec, ako je napríklad Archa zmluvy, alebo neviem, Svatý Grál, alebo čo ja viem, niečo také, ktoré zmení ľudstvo a zmení celý môj život od základov, tak to bude na hovno, pretože si mi to až moc vychválil. Boha. OK, je to krabica. Čiste iba krabica, ale nebude to z kartónu. Preto zaželeza, preto to robí takýto zvuk. Ne, je to veľká kniha v krabici. Presne tak, je to Bible. Je to Biblia, ale... Podepsaná Ježíšom. Nie, teraz vážne. Všetkým učeníkom. Ideme to odhaliť, hej? Si pripravení. Tam je kamera, zdravíme. Tam budeme sledovať Matúšov výraz. Plný A nadšenia. zostane mi to na veky vekov? Amen. Áno, takže, dámy a páni. Hovno, to je Xbox! Áno, Je ale to Xbox? je to Xbox One, ktorý nám venovala Sector.sk. A ja som sa hrozne hneval na Matúša, pretože by sme to mali ako keby natáčať už dávnejšie, ale Matúš bol opuchnutý a nechcel sa mu, ja som nemohol povedať, o čo sa jedná, takže som to nemohol vôbec využívať. A máme už GTAčko na to? Je tam niekoľko hier. Dobre, ale nainštalujeme si všetkých až po maturite. Pretože keď si nainštalujeme GTAčko pred maturitou, tak nezmaturujeme. Ja to nevydržím, ja to neinštalujem a nemusíš ho hrať. Dobre, to je zmrstvo, pretože ja to budem hrať. OK, takže Matúš, inak. By the way, máme aj Xbox Gold účet, čo je v podstate na hranie online. Pusty. A tu je ešte aj Kinect, čiže je to Xbox Kinectom, sú tam nejaké hry aj na Kinect. Takže ja som hrozne rád, že nám to proste venovali, pretože to je úplne super vec. A môžeme z toho hlavne natáčať a hlavne tie livestreamy robiť na to. Na to sa teším asi najviac, lebo neviem, ak sa livestreamuje z Xboxu. Inak, tuto je normálne Kinect. Pusty. Asi sa pripája Kinect, pozri sa. Hej. Čiže je to takto. OK, takže je tu fakt úplne všetko, k tomu to je nabíjačka, také slúchadločka, tu je joystick dokonca. Iba jeden? Je to jeden joystick. OK, takže Iba jeden joystick? Iba jeden joystick? Robíte si to na srandu? Majte sa. Ako takýto darček s jedným joystickom, kto to má hrať? Sám, jak úplný faper? Zabudni. Ale vážne. Come here. Je to fakt super. Akurát je tu tá aj vec, že v kumbále nemáme Wi-Fi a nemáme tu ani televízor. A firma Sector.sk tento Xbox venovala mne za to, že natočím unboxing, takže budem mať doma a nemusíš dúfať, môžeš si na ňom niekedy zahrať, niečo natočíme spolu. Takže to nie je môj Xbox? Nie je to môj Xbox, ale chcel som ťa takýmto spôsobom trošku vytrojť. A tam je kamera, ukážeš svoju. Takže to bol pár trápáreň. Nie je to Xbox One, ktorý dostane, on sa chcel otvoriť s tebou. Aby sa mohol tešiť so mnou. Akože aby som ti závidel? Nie. Chcel som, aby si bol pri tom mojom šťastnom okamihu so mnou. Aha, ty máš Xbox a ja nemám Xbox. A môžeš niekedy prísť zahrať si ku mne? Nie, ja si kúpim PlayStation 4. S dvoma joystickmi! Ale nie, vážne. S dvoma! To bol iba taký for. Pretože ono to je moje, že? Nie. Pretože tento je môj a tvoj Xbox je tam za gaučom, čiže čekni to. Jasne. Seriózne vážne, kúkni sa tam. Hovno. Fakt, kúkaj tam. Dávaj! Hovno! Tam za tým gaučom. Ne! Ak to bude prázdna krabica, tak ťa zabije. Hej, preto je taká ťažká, nie? Ne. Piče. Takže,
Aby bol prank kompletný, napísal som sektoru SK o jednu prázdnu krabicu. Tú prázdnu krabicu som naplnil knihami. Prosím, vidíte to. A stále platí ponuka, že si môžeš môcť zahrať so mnou. Zabudni. Matúš, boha. Sranda, nie? Hrozná. Lebo človek až radosť. Nič. Bodol si mi dýku do srdca. Dvakrát! Nie, teraz vážne. Prázdnu krabicu nám fakt neposlali. Aha, jasné. Nie fakt, takže to som si nemohol odpustiť. Do ďalšej krabice dali... Nie fakt. Teraz, pokiaľ sa kukneš, dámy a páni, pokiaľ sa kukne, tak presne hen tam vidíš tašku z lásky k Slovensku Kaufland? Len tak dostane sa den kukne. No, prdele, ty smrť, Kde ďalší ovládač? Všetko to mám doma, to bolo iba účel ťa vytroliť. Hustý. Proste normálne tento Xbox bol v takej istej krabici ako ten, len ja som ho vybral, krabicu som naplnil knihami a chcel som ťa proste potroliť. Takže, s Matúšom máme v skutočnosti dva Xboxy, ktoré nám venoval sektor SK a budeme z nich live streamovať a pravdepodobne aj niečo točiť. Máme tam nejaké bojové hry, máme tam GTAčko najnovšie, je tam aj Forza Horizon tuším a je to fakt morda. Ešte Matúš, dúfam, že mi odpustí toto trolenie. No, dobre. Nejak sa dohodneme za to, že je tu ďalší Xbox. OK, takže tento foťak dám sem niekde, to už kašleme. A to je všetko z tohto videa, takže dúfam, že sa vám páčil tento unboxing prank, v podstate, ak to tak môžem nazvať. Takže ja som si neskutočne užil, proste, vidíte, tie zmeny nálad, proste, máme Xbox, nemám Xbox, má ho on, mám Xbox, sú tam knihy a zrazu, máme Xbox! Takže ďakujeme moc za pozrietie tohto videa, dúfam, že ste si to užili rovnako ako my. A to je všetko, ľúčime sa s vami, majte sa fantasticky.